Filmová trilógia, ktorú Peter Jackson nakrúcal na Novom Zélande. Pán Prsteňov. Áno, Pán Prsteňov, presne tak. Vyšší a chudší škriatok z dvojice Kremienok a Chocholúšik. Anton? Chocholúšik. Nie je to tak. Lukáš? Kremienok. Páni, ste výborní, aj keď, ako som hovoril, treba pridať, aby tie sumy boli vyššie. Riskuj! Dnes o 17.15 na Jojke.